Výstavba mobilných domov, sťahovanie do štátnej budovy či finančná kompenzácia. Takéto riešenia počúvali Rómovia vo Svrčinovci od diaľničiarov či ministerstva dopravy. Úrady však problém vyriešili po takmer 8 rokoch a rómske chatrče definitívne zbúrali. Ministerstvo dopravy priamym zadaním vybralo developera, ktorý mal osadníkov za 400 000 eur presťahovať. Nové bývanie našli v 3 lokalitách. Bolo to veľmi ťažké a myslím, že zbytočne zdĺhavé, ale nemuselo sa zbytočne toľko dlho čakať. Boli aj petície, teda nesúhlasné s tým, že kam sa majú presťahovať. Po zverejnení miest, kam sa majú Rómovia presťahovať, sa začala vlna nepokojov, agresie a útokov. Petíciu spísali aj občania Čadce ešte pred ich presťahovaním. Aj napriek petícii našlo nové bývanie v mestskej časti Podzávoz 17 ľudí. No, boli problémy, však ste to videli od začiatku, ale keď sme prišli a videli, ako sa správame hento, tak sa úplne zmenili. Je to lepšie, no ale doma je doma, ja vám poviem tak. Tam sme boli naučení a radšej by som ostal tam ako tu. Oni sú tam presťahovaní pár dní. Myslím si, že ešte nie sú presťahovaní všetci, ktorí majú byť presťahovaní a zatiaľ teda žiadne sťažnosti neboli. Pôvodná osada stála na mieste, kde diaľničiari naprojektovali zelený most pre migráciu zvierat. V dome bývali viac ako 60 rokov. Stavebné práce na novom ekodukte sa začali ešte v lete minulého roka. Aktuálne sa naše stavebné práce sústreďujú predovšetkým na objekty, ktoré idú ponad železničnú trať. Tu už máme zrealizovaný stabilizačný prísyp pod železničnou traťou a budujeme aj základy popri železničnej trati. Štát sa zaviazal postaviť ekodukt do konca tohto roka. V opačnom prípade musí vrátiť 280 miliónov eur za už vybudovanú časť diaľnice D3. Diaľničiarov sme sa pýtali, či zelený most stihnú postaviť. O termíne dostavby ekoduktu budeme verejnosť aj médiá včas informovať. Erik Vrábel, RTVS.